Šampión sa blížil k grapplingu za rok 2006. Vicemajstra a majstra Európy a sveta v WFCA, WUFC za rok 2007. V klietke je ako doma, pretože má za sebou viac ako 40 zápasov a je to nikto iný ako Jaroslav Číňan Poborský. Jaroslav Číňan Poborský. Proti nemu dnes večer v tejto klietke bude stáť borec, ktorého nazývajú aj čečenský stroj. Zatiaľ bez prehry v klietke 5 zápasov, 5 víťazstiev. Rovnako to bolo aj naposledy u nás na Slovensku v Košiciach a teraz prichádza do Bratislavy Aliev Khamzat, Čečensko. Aliev Khamzat. Aliev versus Jaroslav Číňan. Česká republika, Čečensko, kategória na 80 kg a rozhoduje Robert Kajánek. Okay. Šiestýkrát aj tu na Bratislave vynašiel svojho predložiteľa borec, ktorý prišiel z Čečenska a trvalo to skutočne iba pár sekúnd. Poprosím, aby prišiel k nám aj náš Martin, psycholog, áno, Polžík, ktorý odovzdáva cenu víťazovi. Zvíťazil zdaním sa súpera Aliev Khamzat, Čečensko. Presne tak. Martin ide nám
posledný zápas na 3 dní mimo Labríze Pozvánka. Áno, Pozvánka bude v Košiciach za 25 dní. Budeme mať 15 zápasov, alebo 20 na nové priestor, nováčikom, profíkom, všetkým. A bude súťažiť 15 až 20 Košičanov. Máme z čoho vyberať.